Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Zdravím, mám záujem o penzión, bytové jednotky alebo rodinné sídlo. Skrátka nejakú dobrú investičnú príležitosť. Tak v tom prípade ste na tom správnom mieste. Predstavujeme vám túto zaujímavú budovu s 2 nadzemnými podlažiami a priestrannou pivnicou. Objekt je napojený na všetky inžinierské siete a vybavený klimatizáciou, ktorá zabezpečuje komfort počas celého roka. Jednotlivé miestnosti majú nadštandardné rozmery. Každá obytná miestnosť má vlastnú kúpeľňu a toaletu. Interiér je svetlý, dobre členený, pripravený na okamžité využitie a zároveň poskytuje priestor na uskutočnenie vašich predstáv. Nachádza sa v jednej z najlepších lokalít v Trnave. Táto nehnuteľnosť ponúka flexibilné využitie, ako sídlo firmy, prevádzku či investičný projekt. Výhodou je aj vlastné parkovanie pre 5 aut priamo na pozemku, ideálne pre vašu rodinu, zamestnancov či klientov. Myslím si, že nemáte nad čím rozmýšľať, stačí nám zavolať.